Konkurencia medzi bankami na slovenskom trhu je naozaj veľká a tak sa boj o zákazníka často sústreďuje aj na digitálne služby. Banky sa skrátka predháňajú v tom, čo všetko môžete cez ich aplikácie robiť vo svojom mobile. Je toho naozaj veľa a tak sme sa spýtali známeho experta, čo sú jeho obľúbené funkcie. Moderné bankové aplikácie v mobile zmenili každodenné fungovanie aj známemu expertovi na informačné technológie Ondrejovi Mackovi. Priznáva, že do banky už fyzicky nechodí a páči sa mu pohodlie, ktoré mu banka v mobile dáva. Dneska vlastne chytím mobilný telefón, vyberiem si to, čo potrebujem a urobím to rýchlejšie a lacnejšie. S mobilnou apkou všetci platíme, kontrolujeme, či nám prišli na účet peniaze, ale predsa je ešte zo pár užitočných funkcií, na ktoré možno zabúdame. Veľmi jednoducho je možné zaplatiť čeky vtedy, keď sú tam tzv. QR kódy. To znamená, ja len načítam daný kód a všetky údaje sa prepíšu. Jednak je to rýchlejšie, nepomýlim sa a je to také šikovnejšie. Sice odídu odo mňa rýchle peniaze, ale aj tak by odišli. A mám istotu, že som to poslal tomu správnemu človeku a je tam správny variabilný symbol. Proste všetko je správne.